Čaute u mojho ďalšieho videa, je tu Samo. Dneska si ukážeme špeciál video na YouTube a ako zlepšiť grafiku na YouTube. Pustíme si napríklad nejaké video, napríklad z Counter-Strike. Tuto máte HD, tu si stlačíte. Ja si toto ešte pustím to isté video. Hneď to zastavím, ako sa to spustí. A tuto si dáte HD. Vypnem si toto, aby mi toto neukazovalo jeho chat, tuto. A jak to je škaredý obraz, že má niekto zlý ten program na natáčanie, keď si to dá vyrendrovať, dá si to tam na HD a zlepší mu to tam obraz. Takže by vám to malo zlepšiť ten obraz na YouTube. Jak sa vám nepáči ten obraz, pustíte si takto. Pustíte si ten obraz, ja to tak robím. Zastavíte, dáte HD, chvíľku počkáte, aby sa to načítavalo, lebo niekedy sa to tu točí dokola. A jak tam je niečo ako 1000 HD, tak to bude trocha sekať, bo to je vysoká kvalita. A to je asi všetko. Jak sa vám páčilo toto video, dajte odber, like. Jak sa vám páčilo toto video, že som vám pomohol, tak dajte určite like. A ahoj.